Pekný deň prajem, vážená pani primátorka, vážení poslanci Mestského zastupiteľstva v Prešove, vážení vedúci oddelení odborov, vážení kolegovia. A môj dnešný príspevok má názov Zlodejina v priamom prenose. Je podporený mnohými mailami, SMS-kami, telefonátmi a stretnutiami obyvateľov tohto mesta a bude sa týkať výstavby cintorína Solivar Schwaby. Čítam postupne, ako to bolo. Mestský úrad dostal žiadosť o prenájom mestských cintorínov od pána Štefana Poláčeka, ktorý píše: V prípade schválenia mojej predkladanej žiadosti sa zavezujem počas uvedenej doby nájmu, 40 rokov, vybudovať nový dom smútku na cintoríne Schwaby Solivar, vybudovať nové krematórium, zrekonštruovať dom smútku na hlavnom cintoríne, upraviť areály všetkých jednotlivých cintorínov a celkovo tak preinvestovať 1,5 milióna eur z vlastných zdrojov do majetku mesta a 6,5 milióna eur z bankových zdrojov na výstavbu nového cintorína. To je dokopy 8 miliónov eur. Ad 2. Informácia o stavbe. Odpoveď Mestského úradu. Celkový odhadovaný náklad na stavby podľa projektovej dokumentácie so všetkým, čo k tomu patrí, vrátane podmieňujúcich a vyvolaných investícií je 25 miliónov 444 tisíc eur vrátane DPH. V tom je výkup pozemkov, spracovanie PDčka, stavebné práce, archeologický výskum a tak ďalej a tak ďalej. Tu sa pristavím. 25,5 milióna eur je v bývalých korunách cca 800 miliónov korun. Všetci z vás si dobre pamätajú dobu, keď boli ešte koruny, nie eurá. A kto mal milión a mal pozemok, naozaj za milión korún dokázal postaviť nízkopodlažný rodinný dom. Pýtam sa vás, vážení poslanci, vás, vážené vedenie mesta, či nepostavíme radšej 800 nových rodinných domov v tomto meste pre 800 mladých rodín? Ako máme dať tieto peniaze na niečo, o čom sa ďalej budem baviť? Takže to je prvá otázka k zamysleniu. Ďalej. A prečo som sa rozhodol vystúpiť ako obyvateľ? No bohužiaľ, po dvoch neúspešných pokusoch a dnes ráno po treťom, kedy táto správa nedostala priestor v tomto vašom politickom priestore, využívam status občana. Chcem vás poprosiť, v súčasnej dobe sme minuli toľko peňazí. 3 milióny eur už išlo na výkup pozemkov. 1 800 000 vyhrala spoločnosť Kaping, ktorá momentálne už zasobuje inak medzi rečou poľskými kamionmi, teda poľským tovarom. Môžete si sami urobiť názor, asi aká kvalitná to bude práca, ale veď cudzieho krv netečie. Ďalších 1 600 000 nám treba na výkup ďalších pozemkov, čo je naozaj pravda. Po rozhovore s investorom, ktorý túto žiadosť dal Mestskému úradu, mám tu aj odpoveď z Mestského úradu, dokonca si ju aj pamätám zo strany pani primátorky, ktorá povedala, určite si túto ponuku ešte raz preštudujeme, zvážime, veď všetkým nám ide o transparentné podnikateľské prostredie a o to, aby sme chránili verejné zdroje. Odpoveď dostal ju osobne v prítomnosti pána Makaru, ktorý mi telefonoval, poviem to tu verejne. A mne bolo povedané, že pán Makara medzi riadkami naznačil pánovi Poláčekovi, aby stiahol svoju ponuku. A čo je možno známe alebo neznáme, na túto tému bolo vraj udelené informačné embargo. Informovali ma o tom dneska aj zastupcovia niektorých médií v meste Prešov. Pán Makara mi tvrdil, že sa tak nestalo, takže odkazujem, pán Poláček momentálne mimo mesta, ale hneď na najbližšie zastupiteľstvo je ochotný sem prísť a z očí do očí ako chlap chlapovi povedať, že to tak bolo. To, čo teraz rozprávam. Poďme ďalej. Pán riaditeľ Tóth, možno viete, možno nie, ale máte vo svojom kolektíve jedného úžasného manažera človeka, iným pán Janiga, súčasný riaditeľ, správca cintorína. Odborník a veľký človek. Prosím vás, vypočujte si ho nielen vy, ale aj vy, páni poslanci a všetci vy, ktorí budete schvaľovať možno prípadne budúci úver, lebo v súčasnosti je potreba hrobových miest cca 150 klasických hrobov a 30 zelených hrobov na jeden rok. Spoločnosť Kaping v cene 1 800 000, ktorú vysúťažili, a teraz prídeme k tej komisii pani primátorka, o ktorej som ráno hovoril, že to bolo od nás bez nás, v tejto komisii nebol nikto z poslancov, urobí 1680 hrobových miest. Pri potrebe, ktorú pán Janiga vyrátal na základe dlhoročných skúseností, je to na 9,3 roka. Dámy a páni, za 1 800 000 tu máme cintorín na 9,3 roka. Pokračujem ďalej. Plocha zelených a klasických hrobov je rozlohou totožná, lebo sa chce zachovať myšlienka riešiť cintorín ako lesopark. Osobne si myslím, že táto myšlienka vôbec nie je zlá. Sám by som bol ako Prešovčan, podotýkam žijúci Prešovčan, rád, keby tu bol lesopark. Ale lesopark nie cintorín. Robme veci pre ľudí, ktorí žijú. Nie pre mŕtvych. Nie za takúto cenu. Vrátim sa k ponuke, ktorá tu bola daná pánom Poláčekom. A prvý argument pána Kužmu, ktorý bohužiaľ odišiel a tým jasne deklaroval pre mňa. Prečo tu teraz nie je?
bol ten, že tam ide o výkup tých ďalších pozemkov a že nás môže držať v šachu pán Polaček, keď si kúpi tieto pozemky, ako máme záruku, že nás o nich nepripravia a tak ďalej. Padol tu jeden veľmi dobrý názor, je úžasné, že mikrofóny sú aj vonku. Padol tu jeden názor, dobre, tak teda nech mesto vykúpi tieto pozemky za 1 800 000 a nech vyhlási iba súťaž na 6 miliónov eur. A kto dokáže za 6 miliónov urobiť komplet všetky etapy 1, 2, 3, ABC, kto dokáže postaviť krematórium, nový dom smútku na Solivare, zrekonštruovať starý dom smútku a všetky areály. V súčasnosti, ešte musím povedať to nasledovne, v tejto ponuke, už som skončil? Tak ďakujem pekne za pozornosť, všetko dobre vám želám a čo najdlhší život.